Na pracovnú návštevu východoslovenského kraja priletel súdruh Miloš Jakeš, generálny tajomník ústredného výboru komunistickej strany Československa. Na košickom letisku ho privítal vedúci tajomník krajského výboru komunistickej strany Slovenska Michal Špak, predseda krajského národného výboru Rudolf Šuster a ďalší poprední predstavitelia východoslovenského kraja. Jeho metropolou sú Košice. Mesto s bohatou históriou, ktorá sa natrvalo zapísala do dejín nášho národa. Mesto, ktoré dnes pulzuje životom mladých, ktoré je významným spoločenským a hospodárskym centrom východného Slovenska. Pri viacerých priemyselných odvetviach nachádzajúcich sa v Košiciach má dominantné postavenie hutnícky priemysel. Presne pred 30 rokmi na ploche 760 hektárov vyrástol najmodernejší hutnícky kombinát v Československu, východoslovenské železiarne. Náročné úlohy spojené so zvyšovaním efektívnosti nášho národného hospodárstva neobyšli ani hutníkov. Čaká ich postupné znižovanie a racionalizácia výroby, pričom medzi hlavné podmienky patrí nižšia energetická a surovinová náročnosť. Výsledkom musí byť vysoká kvalita výrobkov, schopných obstáť na svetovom trhu. O tom, že sa im prvé kroky v prestavbe daria, svedčí aj to, že vo východoslovenských železiarniach v posledných rokoch plnia a vysoko prekračujú stanovený plán výroby. Nespornú zásluhu na tom má poctivá, cieľavedomá práca hutníkov, ale aj ustavičná modernizácia výroby. Príkladom je aj nedávna rekonštrukcia vysokej pece číslo 1 a automatizácia jej riadiaceho systému. Počítačov, že by sme mohli pečiť na ďalej prevoz, náručne. Tuto máme 350 odberových miest, kde si programátor môže vyčúkať dáta, ktoré potrebuje. Keď pozrieme sa na tamten obrázok, ten nám ukazuje teplotu. Kto to vyrábil? Toto to vyrobila Žilina. Žilina? Áno. Viete, programy k tomu spracovali? Programy spracovali naši ľudia, máme tu skupinu, ktorí naši ľudia... V centre pozornosti však nebola len racionalizácia hutníckej výroby. Spokojnosť pracujúcich pri podľa možnosti najvyššej miere produktivity práce je rovnako dôležitou úlohou pre stavby. Práci spokojení a výplatama. No. Plníme plán tak aj s výplatama. No takže vidieť, že to záleží na vás. Ne? No, když si to uvedomí človek, že na ňem, tak už je pro to něco udělat. Když to strká na někoho jiného, tak potom čeká, že to udělá někdo jiný. A to je právě ta přestavba. My každý začal u sebe a udělal všechno, co udělat může a nestrkal to druhým. Generálny tajomník UVKSČ súdruh Miloš Jakeš a člen predsedníctva UVKSČ a prvý tajomník UVKSS súdruh Ignác Janák sa počas svojej návštevy vo východoslovenskom kraji stretli aj s tisíckami obyvateľov mesta Košíc pri prehliadke pešej zóny. K pomníku Klementa Gottwalda položil súdruh Jakeš kyticu kvetov. Pamiatku na toto stretnutie si chceli odniesť nielen dospelí, ale aj pionieri. Posledný deň svojho pobytu sa súdruh Jakeš zúčastnil na celokrajskom seminári vybraného straníckeho aktívu v Košiciach, ktorý otvoril vedúci tajomník východoslovenského krajského výboru komunistickej strany Slovenska, súdruh Michal Špak. V diskusii odzneli kritické a v mnohom podnetné slová. Generálny tajomník UVKSČ súdruh Miloš Jakeš v nej okrem iného povedal. Pokud o tú ekonomiku, jeden ze základních problémů je snižování nákladů a zvyšování hospodárnosti jako základu efektivního rozvoje i docilování zisků. To jak ve výrobě, tak v investiční výstavbě i ve společenské spotřebě.
Smělej je třeba rozvíjet tu socialistickou podnikavost. Pěstovat všude opravdový kult poctivé kvalitní práce. Hrdost na tradice a čest tovární značky. To je její základ stabilizace pracovních kolektivů. Bude důležité obnovit v naší společnosti ekonomické myšlení. To je narušeno, to ekonomické myšlení. Plno věcí je zadarmo a lidé uvažují asi tak, že zadarmo nemá žádnou cenu. Ale všechno má svou cenu. Tedy aby ty hodnoty skutečně, aby si jich lidé vážili. Aby dovedli počítat s každou korunou ve výrobě i ve spotřebě, jak ji vynakládají. Aby se tedy chovali a zacházeli jako skuteční vlastníci a hospodáři. Ukazuje se, a to jsou ty ohlasy na to provolání, že většina občanů našich stojí na pozicích socialismu, podporuje vnitřní a zahraniční politiku strany, Národní fronty a státu, vítá nastoupený kurz přestavby a demokratizace a spatřuje v něm východisko v řešení problémů v jednotlivých oblastech života společnosti i dalšího vývoje. Pred celou našou spoločnosťou stoja dôležité úlohy, ktoré je potrebné neodkladne riešiť v podmienkach sociálnej a ekonomickej prestavby. Pracovná návšteva súdruha Jakeša bola jedným z krokov, ktoré pomáhajú urýchliť presadenie celospoločenských záujmov do praxe.